for someone. Ja, to je teflon, to by sa nemala tak škrabať. Nemôžem za to, že sa to pripravilo. Takže dnes na večeru bude NBC karcinogen. Ale nie. Je to len úsporné riešenie, vieš, aby bola aj voxity, aj pangasiu stali. Ja, tak to bola niekedy ryba. Evald, počúvaj, my naozaj musíme začať šetriť. A to znamená, že musíme tu jesť veci, ktoré vyzerajú, ako keby to už niekto požúval a spálil plamenometom? Evald, na nete je naozaj veľmi veľa receptov, kde sa dá využiť jedna surovina rôznym spôsobom. Naraz. Evald, a naše babičky používali meso z polievky ako hlavný chod. Ľudia žili skromne. Vieš? A toto čo bude, dezert? Ja som videla takú reality show, kde to pripravovali tyraným ženám za ziláku. Veľmi im to chutilo. Som to pripomínalo domov. Čaute. Ahoj. Čau. Máte post? Nie, len sme sa rozhodli stravovať racionálnejšie. Uh-huh. Dáš si s nami? Vieš čo, nie. Mala som burger a dosť som sa prejedla. Vlastne som ho celý ani nezjedla. Dobrú chuť.